Ahojte, tu je Ema. Počas leta som navštevovala permakultúrne projekty a snažila sa ich zachytiť cez objektív. Rada totiž šírim príbehy ľudí, ktorí robia tento svet krajším miestom. V rámci mojich výjazdov som zavítala na permakultúrnu farmu Pavlovského staja, ktorá sa nachádza v Hrušove 410 metrov nad morom v oblasti južného Slovenska, a to k Patrícii a Tinovi Pavlovským. Chodím sem dosť často, no aj napriek tomu ma Patricia s Tinom za každým prekvapia veľkými zmenami, dejúcimi sa v krátkych časových úsekoch na ich pozemku. Najčastejšie sú to terénne úpravy, myslím, že sú nimi už celkom známi. No má to svoje opodstatnené dôvody. Pozemok sa totiž nachádza na tufovom podloží, čo je veľmi priepustná hornina, takže voda sa tu veľmi rýchlo stráca. Keď pozemok v roku 2012 kúpili, tak to bola len holá lúka ležiaca na juhovýchodnom svahu a otázka sucha bola hlavnou témou. Cieľ bol teda jasný. Začať pracovať na spomalení vody, začať sa hrať s krajinou a modelovať ju. Budovať terasy, vodozádržné jamy, jazera a svejly, teda kanály vykopané po vrstevnici, ktoré slúžia na zachytávanie vody stekajúcej po svahu. Voda sa z nich postupne uvoľňuje do okolia a je možné v ich blízkosti vysadiť i druhy, ktoré by v inej časti pozemku nemali šancu prežiť. Jednoducho spraviť čo najviac preto, aby neutiekla ani jedna kvapka z pozemku, čím je možné zmeniť jeho klímu, podporiť biodiverzitu a pestovať i druhy, ktoré bežne v danej oblasti nerastú. Ide iba o to, či sa mne to páči, ale tá praktickosť toho, či je to vlastne či je to dostatočne funkčné pre mňa, hej. Keď sme sem prišli a vlastne sme bývali v tom dome, to sme si toto kúpili a začali sme to tu stavať a sa tu bagrovalo a vlastne ťažko sa to predstavuje, že to vlastne bolo prázdne celé. Hej, že tu nič nebolo, ale bol tu tento les a v tom lese sme začali len postupne odoberať niektoré druhy, takže v podstate máme... A v podstate je to zóna divočiny, ale veľa z tých vecí sú aj jedlí, že není to, že by zdrže prečerpáva do týchto nádrží tu a potom iba samospádom, preto sú tam hore, že tu už hadicou samospádom polievam. Ďalším dobrým príkladom práce s vodou na pozemku je svejl pod lúkou, do ktorého priteká i voda zo strechy domu. Svejl je trvalo zamokrený a pestujú pri ňom vďaka tomu košikárskú vrbu a liesku. Ich pozemok je, ako radi vravia, akýmsi pokusom, či permakultúra naozaj funguje a čo všetko sa dá vďaka nej dosiahnuť. Majú možnosť to pozorovať už viac ako 10 rokov v priamom prenose a tie zmeny sú viditeľné i citeľné. Keď tam prvýkrát prišli, tak po ránu nikde nebola rosa a na pozemku bolo veľmi horúco, no postupom času ich spolupráce s prírodou sa klíma zmenila, je oveľa vlhkejšia a pocitovo príjemnejšia, a to vďaka zelení i výparom z jazier. Spolupráca je na pozemku veľmi dôležitá. Na začiatku po zakúpení pozemku pochopili, že jeho celú plochu nebudú schopní zvládať úplne sami a tak sú dodnes jeho súčasťou i zvieratá. Zapojili do systému sliepky, prasatá či kozy, ktoré im ho pomáhajú tvarovať a starať sa oň. Ďalšou zložkou v systéme sú ľudia. Kurzisti, dobrovoľníci, permakultúrnici všetkých podôb, ktorí sa tiež podieľajú na formovaní a pretváraní priestoru. Polovicu pozemku Patricia s Tinom venovali škole permakultúry, je otvorená verejnosti, konajú sa tu kurzy, permaparty a je možné zúčastniť sa komentovaných prehliadok, na ktorých návštevník má možnosť vidieť permakultúru v priamom prenose a hlavne zažiť atmosféru tohto krásneho miesta, ktoré sa v priebehu rokov stalo príjemným a radostným pre všetkých, čo naň zavítajú a strávia na ňom nejaký čas. Ja osobne sa sem vždy teším. Je to pre mňa miesto, ktoré spája ľudí, veľa vás naučí, poteší zrak, no i pohľadí na duši. Máte pocit, ako by vás prijal celý priestor, keď vkročíte, a to si za každým veľmi užívam. Ak máte chuť to zažiť na vlastnej koži a uvidieť, ako vyzerá život na permakultúrnej farme, tak určite navštívte Pavlovského staju v rámci komentovanej prehliadky. Termíny v sezóne nájdete na stránke školy permakultúry.